Konečne to prišlo na tento balíček od Studio Loungewear, som sa strašne tešila, tak poďme si to vyskúšať a ukázať čo jednu. Konkrétne mi prišli 3 šaty a 1 set a ja som strašne zvedavá, ako to bude vyzerať, tak poďme sa na to pozrieť. Ako prvú vec som si vyskúšala set a ja som nadšená. Tento set sa skladá z topu a sukne a vlastne máte holý chrbát. Je to nádherné. Ako ďalšiu vec som si vyskúšala tieto baby doll šaty a zase musím povedať, že sú nádherné. Majú taký hlbší výstrih, ale dajú sa nosiť aj opačne a to si ideme ukázať teraz. A tak sa mi páčia asi ešte troška viac. Posúvame sa ďalej. Mám na sebe ďalšie šaty a veľmi sa teším, že zatiaľ mi je všetko dobré a aj tieto šaty sú mi dobré, takže poďme sa na nich pozrieť. Troška sa cítim jak Wednesday. Všetky šaty sú veľmi pohodlné a veľmi pekné, takže poďme na ďalšie. Tak, mám na sebe posledné šaty a musím povedať, že na tieto mušelinové bohem šaty som sa tešila absolútne najviac. Sice sú mi troška dlhšie, ale sú nádherné. A taktiež sa dajú nosiť vlastne aj otočenie, takže vlastne ten výstrih budete mať na chrbte, tak to si poďme ukázať zase. No a ak sa bojíte, že by vám tieto maxi šaty boli dlhé, napríklad tak ako mne, tak stačí im napísať a šaty vedia skrátiť alebo prispôsobiť tak, aby vám boli dobre. Takže tento haul hodnotím 10 z 10, veci majú naozaj nádherné, takže určite si pozrite ich Instagram alebo stránku a niečo si vyberiete.